Dnes budeme aplikovať kyselinu hyaluronovú do oblasti pod očami. Budeme ňou vyplňať kruhy pod očami. Aplikácia bude prostredníctvom kanily z jedného miesta vstupu. Kanila je tupá, elastická, takže zákrok nie je bolestivý a nevznikajú modriny. Nakreslím bodku, kade pôjdeme kanilou, trošku tak. Prosím? Teraz si spravím vlastne ihlou otvor, kade pôjdem tou kanilou. Keďže kanila je tupá, tak musím si predtým inou ihlou urobiť otvor. Keby to veľmi bolo, tak mi povedz a dáme tam potom lokálnu anestézu len na to miesto vstupu. To je vlastne jediný bolestivý úsek, kedy si urobíme túto dierku. Cez tú dierku si zavedieme kanilu. Neboli to? Nie. Už takú hrubšiu kožu. Takže kanilu sme zaviedli, ale ešte ďalej sa s ňou musím dostať až vlastne sem dopredu. Keby to bolo, tak mi povedz. U teba naozaj sa tam veľmi ťažko dostať s tou kanilou. Skúsim ešte raz. Tebe to ani nekrváca. Dobre, už sme tam. Už teraz to tam začnem dávať. Trošku rozmasírujeme. Trošku sa mi posaď, aby som to videla lepšie, keď sedíš. Otvor oči. Dobre, naspäť.
Teraz to je trošku červené, lebo ja to masírujem, aby sa tá kyselina tam lepšie usadila. A teraz ti to ukážem v zrkadle, aby si porovnal jednu a druhú stranu. No, takže je to teraz červené, ale vlastne môžeš sa posadiť, môžeš chyť si, aby si sa videl. Ono je to teraz červené, ale vlastne toto je vlastne vyplnené, hej? Hej. Tuto trošku opuch stade, kade som vchádzala, takže to tam nebude. Toto trošku ešte rozmasírujeme a tá kyselina si ešte natiahne vodu. Trošku ti to ešte tam vyššie rozmasírujem. Dobre, ideme na druhú stranu. Takže zajtra vlastne bude vidno len tú bodku v povpichu, kde je aj trošku opuch, ale inak trošku nižšie hlavu. Dobre. To boli? Trošku. Tam máš cievky. Som trafila, trošku to krváca. Boli to? Toto trošku viac, nie? Boli to ako celý čas teraz už? Nie, len ten vstup. No kto je veľmi citlivý, tak pri tom vstupe dávam trošku anestézy lokálnej, ale keďže viem, že ty to dobre znášaš, tak som nedávala. Dneska tam môže byť trošku cítiť tlak toho materiálu, ale inak tam nebude vidno nič, lebo je to začervenenie, ktoré tam trošku je teraz tej masáže, to vymizne priebehu dnešného dňa. Posaď sa. Pozri sa na to ty. Ja by som už tam viacej nedávala ani na jednu stranu. On to ešte do 2 týždňov nasaje vodu, takže ten efekt bude ešte lepší. Nebolelo, hej? Nie, bolo to úplne v pohode. Ja som čakal, že to bude dlhšie trvať. To je rýchlo.